Optimalizácia a digitalizácia reportingových systémov má pre firmy značný prínos. Efektívny reporting umožňuje lepšie využitie dostupných dát, zvyšuje presnosť a rýchlosť rozhodovania a celkovo zlepšuje výkonnosť spoločnosti. Naše skúsenosti potvrdzujú, že investícia do zjednodušenia a digitalizácie reportingových systémov sa firmám rýchlo vráti v podobe zvýšenej efektivity a lepších obchodných výsledkov. Reportovanie dát môže zaberať až 16% pracovného času zamestnancov, no napriek tomu nemusí priniesť žiadny posun oproti konkurencii. Optimalizácia spočíva v tom, aby sa tento čas redukoval a zároveň podporoval generovanie insightov, ktoré veľmi relevantne prispievajú k strategickému rozhodovaniu a zvýšeniu tržieb. Digitalizácia, používanie GenAI, prediktívny reporting, najlepšie v reálnom čase a spájanie dát z rôznych oblastí môžu výrazne pomôcť. Veľkou konkurenčnou výhodou je schopnosť nahliadnúť do vzorcov zákazníckeho správania a poskytnúť tak firmám náskok oproti konkurencii namiesto rovnako formatovaných reportov zasielaných mailom každý mesiac.